Prvýkrát v mojom živote som išla na zoznamovacie sa appky so zámerom nájsť si vhodného životného partnera, ktorý by bol skvelým partnerom, ale aj otcom. Vždy som zvykla odporúčať známym, ktorí zúfalo hľadali nového partnera, aby skúsili zoznamovacie stránky. Ale nikdy som si nemyslela, že jedného dňa sa dostanem do rovnakej situácie. Jasné, že poznám aspoň 3 šťastné páriky, ktoré sa zoznámili cez internet a už sú spolu pár rokov. Ja som tu v Austrálii používala tieto dve appky, ale môžete si vybrať z rôznych iných. Len si dávajte pozor na úchylákov a s kamerou a nikdy sa nestretávajte s osobou na pofidernom súkromnom mieste. A tu je pár tipov, ktoré som sa naučila od známych, ale aj z vlastnej skúsenosti. Hľadanie vášho partnera prostredníctvom aplikácií môže vyžadovať strašne veľa času a energie, ak nemáte to šťastie nájsť si vášho princa hneď na začiatku. Môj prvý tip je, aby ste boli hneď úprimní a priami. Ak sa chcete vydávať a hľadáte budúceho ženícha, upozornite na to hneď na začiatku. To isté sa týka ďalších dôležitých udalostí, ako sú napríklad deti, v akej krajine plánujete žiť a podobne. Ak vidíte čo je len jednu červenú vlajku na človeku, s ktorým komunikujete, tak hneď ho odstavte a nestrácajte čas. Verte mi, že tam vonku na vás čakajú oveľa lepšie osoby. Skúste komunikovať a stretávať sa s viacerými osobami v tú istú dobu. Je to hlavne kvôli tomu, aby ste mohli porovnávať a taktiež, aby ste ušetrili čas. Predtým, ako sa vyberiete na prvé rande, pošlite tomu šťastlivcovi takúto správu. Tým pádom bude vedieť, že sa nemá pokúšať o žiadne fyzické dotyky, aspoň počas prvých 5 stretnutí. Pretože na dlhotrvajúci vzťah je dôležité vybudovať si v prvom rade silné priateľské puto. A ak on je ten správny, tak na dotyky bude mať ešte veľa príležitostí neskoršie. Neprezraďte mu, kde pracujete, bývate, alebo kde sa často zdržiavate. Podielte sa o vaše osobné údaje až neskoršie, keď ste sa už viackrát stretli, alebo ste už oficiálne vo vzťahu a tejto osobe dôverujete. Skúste sa chrániť, keďže vo svete je veľa nebezpečných ľudí. My si začneme osobu idealizovať, a to na základe komunikácie cez textové správy, čo môže byť dosť mylné. Na začiatku rozprávajte len o najdôležitejších veciach a keď vidíte, že tá osoba má rovnaké hodnoty a zámer a ak cítite, že ste na rovnakej vlnovej dĺžke, tak ho môžete pozvať na rande ako prvá. Ak nechcete platiť ako žena na prvom rande a bojíte sa, že on sa nepodnúkne, tak navrhnite toto. Máš záujem o rýchle stretnutie sa v parku alebo na pláži, aby sme zistili, či medzi nami prebehne iskra. Tým pádom aj zistíte, či jeho správy boli pravdivé a či je medzi vami naozajstný potenciál. Počas vášho randenia nechajte chlapa rozprávať viacej a neprezraďte mu hneď všetko o sebe. Zostaňte pre neho tajomná, aby mal nutkanie stretnúť sa s vami opäť. Pripravte si pár dôležitých otázok, ktoré chcete o ňom vedieť, ale taktiež sa pokúste nevyznieť ako na pohovore. Môžete mu povedať pár krátkych príbehov zo svojho života, ale samozrejme nespomínajte vašich bývalých partnerov. Pokúste sa byť zábavná, ale hlavne sama sebou. Koncom novembra minulého roka som konečne stretla perfektného chlapa. Už v decembri sme sa dali oficiálne dokopy, tak nám prosím vás držte palce.